Ty kokos! Môžem sa lákať v Minecrafte? Si rich. Where am I? Hunter's cabin. On čestu? Tu čo je? Dick, Plague Doctor a chlap má potkany. A čo je tu v tomto akože, lebo ja toto som tu prvýkrát a neviem čo v tomto akože... Takže čau svinia špina, som tu zás, vítam ťa pri druhom dieli pri pokračovaní našej Minecraftiackej púte v tomto krásnom modpacku Eternal Tech Saga, či ak som to nazval. A nemám ešte úplne všetko pripravené, takže do videa, ale musel som to zapnúť z jednoduchého dôvodu. A to z toho, že tu máme toto, máme tu Wales, bol som akurát pripravujem vecičky na videjko, chápeš? A pozerám, že tu sú proste veľryby. A bola to ako sadka, ale ona zmizla. Keď môžete skúsiť pozrieť, či tu dadina nebude. Alebo ju neuvidím. Áno, nevím, akože zmizla, proste tu není. Chcel som vám ju ukázať, normálne vybehla tuto na breh, aby za mnou mohla prísť a dať mi proste nejaký tak, ale nedala, lebo zmizla, to je proste svinia špina. Ale tu je táto Wayla, chcem sa na ňu pozrieť, akože parkour, hop, akože takto. A teraz, tam je, vidíš, tu je, pozri, tam je, akože, či je dačo zrobím, neviem povedať, ale ona mne asi hej, že? Aha, už ide. Ten, pozri, už je na mňa. Pozor, rýchlo. Už ide. Aha, tam je. Tak nejde. Ale nechcem to neprovokovať, lebo neviem, koľko má života a bojím sa, že by mi mohla dosť ublížiť. Každopádne, ako som slúbil v minulom videu, dneska sa pozrieme na jeden z módov, ktorý sa tu nachádza. A čo ideme dneska spraviť, aký mód? Je to mód a tam je taká vec, tam je taký plný baščen, to ťažím písek, idem tam. No a potom, keď sa prídem, tak sa pustíme do módu, ktorý sa volá Tinker's Construct. Niektorí z vás ho možno poznajú, niektorí z vás ho možno nepoznajú, alebo čo, ale v mojom patrení bude určite lepší, ako ste ho videli niekde inde. A ak chceš vidieť iný mód, v ďalšom videu nezabudni mi do komentára napísať, aký mód by to mal byť, do akého módu by som sa mal pustiť. A takisto mám pre vás ešte jednu ďalšiu zaujímavú vec pri mojom baráčku. Aby som si ešte taký, že jeden stack, ako chcel som to spraviť ešte pred natáčaním, ale bola to veľryba, no tak som musel dať veľrybu. Ale neva, chcel by som mať aspoň nejakých 5 stackov toho piesku, nech môžeme začať s týmto módom a môžeme trošku lepšie túlky ako tieto obyčajné ironové a kadejaké neviem iné. Keď rozbijem proste volačo, tak mám šancu, že mi to ostane. Ale neviem inak, že keď pôjdeme hentam dole, že jak tam budem dýchať, respektíve či tam neskápem dosť rýchlo. Tam je taký baščen, ale za... To villager, ty si čo? Dick, Plague Doctor a chlap má potkany. Nazdar, kámo. Ježiš, sorry. To je teraz pôjdu tieho potkany? Smola, chalan. Nemal do mňa ísť, ale... Ježiš, nie, sorry, prepáč. Ja ho tu chcem zakopať, ja si ho tu chcem nahať. Nechcem ho zabíjať. On je z akého módu? Že rec. Chalan, stoj tu stoj. Ježiš, tak more... Dobre, tam ostaň. Nie. Dobre, stále to nemáš jak výjsť. To je super. Aha, ja ho tu zastávam, takto, ja si ho tu nechám. Nie, prestaň chodiť. Už za chvíľku bude oné noc. Tak, super. Tuto bude, ja si to tu takto nechám. On sa teleportoval preč, čiže... Či tu je stále? On je stále tu asi, že hej? Lebo tu idú tie partikly. Začína noc a neviem, či sa idem pozrieť na ten baščen, lebo ono aj keď vyjdem z tej vody, alebo respektíve do nej pôjdem, tak neviem, čo ma tam čaká. Tam sú tí drowned, oni veci. Ja to prvýkrát vidím inak toto, v tomto Minecraftovi. To ešte bolo ja som v strese, marne zimoj ranky som aj ukázal, ale... Čo v tom je, chalani? Povedzte mi, čo v tom je, ja proste neviem, toto nebol plán videa, ja som to zbadal proste až teraz. Jak som, zapol nahrávanie, že tu čo také je. A kde je ten chlap? A čo s tým ja môžem robiť vlastne? Na čo to tu je? Na čo to po mne strieľa? Či to je ten drowned? No jasne, on po mne háže ten oný. Ten spear. Ty pes! Keď ho bereš? Ty gón? No nie, ja zomrem pod vodou. To nie, ja si potom nemôžem bať veci. Utekaj.
Ja to mám pod vodou, jak sa tam mám po to dostať teraz, ty kokos. Fú, ty, toto som akože nechcel. Prečo som do nich púšťal, prečo to má všetko toľko damage, ty kokos, ja nemám na to akože oné schopnosti, aby som toto ja robil. Ja len dúfam, ty kokos, ukážeš mi, že hold right click to teleport to your grave. Ty kokos, no akože dobrý začiatok videa. No jasné, že to je vo vode. A on bude asi úplne dole ten grave, že hej. Ja len dúfam, že on je tam hore na tom bloku však. Prosím, že je na tom hornom bloku vody. Povedzte mi, že je tam. Povedzte mi inak, ako sa používa tento kľúč, prosím vás v komentári, lebo ja to očividne neviem. OK, mám všetko. A oni už tu nie sú, ako pozerám, títo retardi. Čiže teraz sa tam môžem skúsiť prekopať nuka. A môžeme tam niečo skúsiť nájsť. Teda okrem smrti. Je tam dačo? Tam aj nuka je zatopené. Hej. A čo je tu v tomto akože, lebo ja toto som tu prvýkrát a neviem čo v tomto akože. Oni sú tam furt, idem, čaute, odchádzam, čaute, bye bye, odchádzam, idem preč. Dovidenia, idem, fakt duš. Môžem sa lákať v Minecrafte? Ty si riť, 10 damage to háže, ty kokos. Nič, ja s týmto nechcem ani spole, idem preč to. Ešte plášť, proste na mňa bude odporná, hnusná. Dobre, a tuto, keď som sa vracal po veci, tak som tu našiel nejakú jednu vec, tuto akože veľmi blízko. Že sa dá niekde ísť, a keď som sem išiel, tak som to našiel, to tuto na mape, tuto, akože niečo, ale ja proste neviem čo to je, takisto tuto sú random, cobblestoneové, akože kruhy, gule a nič nerobia, proste tam len sú a teraz neviem, kde to bolo. Akože chcem sa tam ísť pozrieť ešte predtým, ak pôjdem domov. Som tu proste volačo videl, akože keď som si šiel po tej veci, čo sa tam dalo ísť, tam dačo, akože neviem to ani opísať, proste to bola nejaká vec postavená tak, kde. Aha, toto je len čo? Dám si salmon berries. Nie, toto je ten pyromaniak, ktorého som bol predtým, ktorého nechcem určite provokovať, nemám v pláne, nepotrebujem to robiť. No, sme home, teleporting, takže ako som povedal, zväčšil som trošku baráčik, má to iba o jeden blok vyššie a tuto hore potom chcem niečo spraviť. Dobre, odložím si veci, ktoré nepotrebujem konkrétne teraz k tomuto dielu, a tuto mám ešte prázdnu čestu a sľubujem tie čestky tu si všetky upracujem len teraz, akože chápete, nedá sa všetko naraz opakať. No, a čo my ideme spraviť v dnešnom videjku? Mám tu darčeky, dostal som, keď som sa prihlásil, toto. A Mysterious Gift, takže s ním neurobím nič, nepozeral som nič, lebo som nechcel spoilovať veci. The gift must be brought to the villager's bed to get the reward from the undead merchant. Nespravím ani s týmto nič, akože nejdem hľadať dneska világe. A mám, že Dreamcatcher, keď sa zobudím, to ostavím rado len tak, akože môžem sa na potom akože pozrieť, nie som proti. Tak ale idem rovno na ten modpack, o ktorom som vám hovoril, niektorí z vás už možno viete, o čo pôjde. Pôjde o takzvaný growth, ktorý si ideme spraviť a potrebujeme ho, mám toto pekne všetko nakreslené, nachystané, potrebujeme ho na seared bricky, čo to tento growth, aby sme si mohli urobiť takú extrémisticky peknú veľkú piecku, v ktorej budeme ďalej robiť veci z toho modu. A došli mi písek, bomba, už nemám, a nemám ani uhlie už žiadne, nemám ani čím vypekať. Spravíme si asi ďalšie pece, iba tak v rýchlosti, asi približne, áno, 7 bude dosť, si myslím, aby som si mohol ten growth vypekať viacej. Ale na to, aby sme sa mi mohli pustiť ďalej v tomto všetkom, kniha, a potrebujem k tomu ten pattern, takto knižka a toto. Materials and new advancement made. Tinker in painting. Nie, mám tu mať, že letter od mami. A vy? Vidíte nejaký letter od mami? Ja som akože z toho zmetený. Mám tu letter from mom, ale neviem, kde by mal byť. Claim all rewards. Coins, sandwich, lantern, honey, panic necklace, chocolate coin a quest loot. To si vezmem a neviem akože úprimne, že ktoré questy som spravil, ale nejaké určite hej. Poď tak, cháles, 8 lanterny, to teraz nechcem, ale máme tu quest loot. Steadfast Spike, Balloon Arrow, Slot Feet, grants immunity to knockback, akože stále neviem na čo konkrétne môžem to využiť, whatever, mám to. No a čo my teda chceme spraviť, ak si dobre pamätám, tak je to, že my si potrebujeme spraviť takú veľkú pec introduction, potrebujeme si urobiť part builder, na to potrebujeme 2 paterny a 2 dosky, a dobre, máme tu aj toto actually, dobre, máme part builder, a presne opa, už je noc. Idem spať, lebo sa proste bojím noci a nechcem zdochnúť. Dostal som haste. Nice, keď som sa zobudil, mám efekt.
presne tak, neklamali. A presne toto druhé poschodie chcem mať na toto tu všetko. Na tento Tinkers. Takže máme part builder, yes, ktorý potrebujeme. Tam si potom môžeme robiť krásne tieto odliadky. Máme ďalej Tinkers Station, ktorú si môžeme vykraftiť, nemusím ísť do craftingu. Potrebujeme 3 paterny a 4 dosky, let's go. Takto, Tinkers Station. OK, Advanced Mate, Tinkers Station, good. Dám dál a... part chest. Trapped, Haunted chest, Rotten chest. Selena! To taký update. Dobre, ja budem potrebovať teda ďalšiu knihu, jak tak pozerám. Ale to není problém, môžeme si spraviť knihu, bude, lebo nemám kožu pri sebe. Kniha a growth. A máme Puny Smelting, Introduction, Melter, Punia, more casting, bla bla bla. The Melter, toto je iné, ja si to pamätám iná, tento modpack. Toto prebehlo veľkým updateom. Fúha, OK, to je true. What in a Jesus? Lebo ja si pamätám, že predtým tu bola taká veľká pec na toto všetko. Akože vy si tu pamätáte asi tiež zo sérii iných youtuberov. Ja si to pamätám. Dosť inak. A vôbec už nie takéto akože... Jesus, ja som normálne speechless z tohto. No, ideme na ten Melter. Seared Leather. Ja potrebujem Seared Field Tank. Ja už nemám hlavne ten piesok, chalani. Ale to by nemal byť problém, lebo potrebujem pravdepodobne iba trošku a ten si môžem to kopnúť. Potrebujem to vypiesť, ale neviem, či mám drevo. Dám tam rebrík, no pardon. Ale mám ešte plank. Patch. No a teraz ešte potrebujem jedno sklo. Seared, toto. Glass. Ideme na toto. Dookola potrebujeme doteraz. Place above the tank or heater. Tu. Seared field tank. Toto sme chceli, Seared heater. No. A ideme hore. Ono možno si budem môcť urobiť aj tú piecku, čo som tam dával. Heater. Tank or heater to fuel. Máme tam 3 irony. Ono by to malo fungovať, dúfam, že tak ako to funguje, tak ako som si to pamätal. A chcem si spraviť každopádne asi aj tú veľkú pec. Takže môžem mať iba jeden molten materiál. A nice, ono mi to dalo ako keby o jeden ingot navyše. Tohto všetkého. That's cool. Zrejme si možno taký ten manifold, jak tu má on. Áno, na to budem potrebovať tie pipiu. Toto, tento faucet z tejto strany a z tejto strany, yes. A nice, dá sa to vypekať aj vlastne drevom, čo je super, nepotrebujem na to teraz hľadať lávu. A ja si potrebujem spraviť Seared Stone, nie. Tier 2 Harvest and Armor Material, part of Smelting, Seared Cobblestone, no to ten sa jak robí. Odlejem, ten iron, on to pekne tuhne, paráda. Teraz to odlejem, ale nič s tým nebude, čiže to vykopem, prišiel som trošku o iron, ideme to tam takto. Asi hej, že? Seared Stone, ten sa robil z toho cobblestoneu a ten sa robil z 2 brikov dokonca, ale briky by sa mali robiť z tohto. Tie brika si potrebujem odliať, že? One block, no to mi asi nevydá, to budeme sa do normálnej pece spraviť, že hej? Ok, ono mi to rozstaví aj ten... No dúfajme, že toto stane, že to spraví. Tak znovu, prídem o veci. To vyzerá cool, vyzerá dosť pekný. No nič, dúfajme, že mi to spraví, to čo potrebujem. Ten clay, jeden blok, 50 mB. Ale keď to odlejem, tak musím tú terakotu, ne? Ja som teraz z toho dosť lupák, akože. Ja tam musím do toho dať cobblestone. A s tým ten clayom to musím zaliať. Chápem to tak správne. Neviem. Akože idem to vyskúšať, ale nemyslím si, že to je tak. Dobre, dáme to tam znovu. Už mi dochádza akože palivo, ktorým by som to tu vedel celé poháňať, ale to nevidím tam problém, bo iba 11 chops a máme ďalší strom. Čavo to drží, vieš, na tomto. Máme drevo, pokosím to tu, na to tu nevá. Ok, idem naspäť hore, lebo chceme vedieť, že je to roztopené už, hej. Aha, ono to ide zalievať. OK, tak ono to ide. Nice. Tak dáme to roztopiť zase. To je dosť cool, actually. Čiže my si môže spraviť aj ten stôl, ktorý som chcel. Čiže na to, tam potrebujem 4 klasické stony. Ja to pôjdem dolu. Tu je ešte jeden. To by mohlo. Otvorenú mám to. Nie, to nechceme. Musím ísť proste do baní, ťažiť niekde, na čo som bohužiaľ akože žiadne také špecifikus, ktoré by som mi vyhovovali. Tu je tma. A teraz lejeme znovu, actually, je to cool.
A to tam môžem takto aj nahadzovať? Môžem, keď sa to robí. Nice. A ja potrebujem ešte toto potom vypiec, že hej? Ak sa nemýlim. Jo, potrebujem ešte jeden tento seared stone. Dobre, progress, boys and grills. Solid fuel temperature 800. Kača. Teraz tým potrebujem ísť na normálny PC a potrebujem to tu vypiecť. Jop. Do ďalšieho dielu pôjdem naťažiť veci, nech nemusíme tu tak zo stykmi vypalovať ako debili. Inak mám takýto super sveter, keď sa to vypaluje, hej, že Hellfire Christmas, lebo vyšla nová séria Stranger Things, to ste nevideli, tak si chodite pozrieť. Netflix Hit Me Up, spolupráca, chápeš? A choďte si pozrieť určite, mám rád tú sériu dosť, teda ten seriál. Čo je tam? Ste videli? Tam dačo modrýho je, no nechcem vedieť, čo to je. Teraz čo ja potrebujem spraviť je toto a kde mám to z tomu? Tu, OK. Modify the work table, a čo som to chcel? Ja potrebujem si vlastne spraviť match armor. A tu by mala byť ešte jedna knižka k tomu, že čo si ja môžem a nemôžem robiť, actually, ale nie som si tým úplne istý. Jasné, si potrebujem spraviť najprv tie headky, ale na to potrebujem toto. Dobre, idem spať, lebo vonku sú príšerky a to nechcú, toho sa celkom bojím. Dobre, blank sand cast, pôjdeme pekne podľa návodu, čo tam máme. Mohol som si to akože trošku veci naštudovať, ale ja som čakal, že to bude také, ako to bolo predtým, prepáčte. Čiže musím do part builderu a vykraftiť to, čo potrebujeme. OK, to znie ako plán, ktorý skúsim zrealizovať, jak to bude. Daj vedieť do komentára, či sa ti páči to, ako momentálne failikujem a všetko ostatné okolo toho robím, nerobím. Part builder, to je ktoré? Part builder. Aha! OK, cool. A vy si to môžete robiť iba tieto basic zbrane. Dobre, to teda nechcem. Ale chcem sa na toto. Ako on sa to podobá, hej, keď to mám v tom military, tak to vyzerá dosť rovnako. Je ten blok. A čo nechceš tiecť? Tieč? Why? What's your problem? Ja tam mám ten clay. OK, zbehnem si po koper, lebo kopru mám dosť a mal by som mať aj vypečenie určite. Hop, dúfam, že mi to pôjde. Zoberiem si tú terakotu a pacnem si ju sem. To bude posvetná terakota, ktorú sa to nikto nedá preč, to bude navždy. Nice, pekne to vyzerá. Rozstav sa. Mal som 3 ingoty, koľko mi to dá? Aspoň 4 by mi mohlo, alebo 6. Uj už. Not enough space. Tam nemôže byť nič vlastne, aha. Tak mi dalo 3, tak zápalkári ste, no čo vám, no. Ale what? Čo tam nejde? Malo by im to ísť odtiaľ, nie? Aha, no mi to spotrebuje, ale ako si ja mám urobiť tú pickaxe head, alebo také niečo, vieš? To ma celkom zaujíma. Ale prečo mi to nešlo napríklad s tým zlatom? Si dám sem. Neviem, proste weird. Som to spravil, ale mi to vôbec nešlo a už mi to ide a som z toho dosť šťastný, že mi to ide. No ale teraz si chcem spraviť ten meč, čiže ja to potrebujem tool handle alebo tough handle. Neviem, dáme si tool handle a potrebujem na to aj small blade. Dobre, hop, takto. OK, a tool handle a toto, OK. A teraz potrebujem tool handle, tam je to ešte napísané, ja som hlupák. Môžem si ešte niečo odliať, toto tým pádom asi nechcem, sorko. Mám to je asi lepšie by som povedal. Poďme asi splniť taký quest. Dobre, môj quest spočíva v tom, že musím ísť nájsť kravu a sugarcane. Môj quest teraz spočíva v tom, lebo chcem v každom dieli spraviť aspoň jeden. Čiže ja musím ísť teraz nájsť sugarcane, ktorý som mal v inventári, ale neviem, kde som ho dal. Proste zmizol, odišiel hnídu. A musím ísť nájsť kravy. Aby sme si mohli splniť aspoň nejaký quest a pozrieť si, čo je napríklad v tej knižke, lebo to proste ďalší progres od tejto hry. Ja som si pravdepodobne všetok ten sugarcane minul a nesadil som si žiadny, hehe. Čiže potrebujem ďalší nájsť niekde, dúfam, že to bude. No dobre, no tak ako, začína sa noc, ty kokos. Teraz tu zhnie, zomrem. Kvietky, tma. Jak v ryťke. Líšky idú preč. Nechcem zase zomrieť, lebo akože som dosť ďaleko od domu. Keď budem zomierať, tak sa zahrábem do zeme a dám si, že lomeno home. S mojím životom tam do Švici. Tam je zase ten strom. Chalani, tento mod bude naložený. Ako robia kravy. Zatiaľ nezomieram. Dostal som lagy a dobre, odvolávam to, že nezomieram. Oficiálne to odvolávam, nič som nepovedal. Ty vole, vás to je koľko? Dobrý, a tomu to dám ešte lahty, poďme.
Mám také lagy, 20 fps, aj. Takže sa mi tu renderuje. Fú, ale akože mám strašné lagy. Bundle? To mi je na čo? Si môžem dať na seba? Hej, to čo bude, mrzko, čo mi žere FPS-ka. A neviem čo to je. A neviem, či to chcem vedieť, actually. Super. To je čo? Toto čo je? Holy Jesus. Where am I? Hunter's cabin. Dobre, nechcem tu byť. Preč. Som tam tak vbehol narýchlo, že hoho, čau, a oni sú tam tí, oni. Ja mám 19 FPS. Tam je henten, čo mi robil zle. Ten, čo mi búchal pred domom. To je on. Mystical Reflower, super. Ja potrebujem teraz mysticky toto sa najesť. Mysticky potrebujem zožrať túto veci. Dávaj. Budem si musieť spraviť aj voľakú farmu proste pred domom, alebo také dačo, aby som mal dostatok jedla. A tam sú dáke domy. Fú, akože... Chcel som už mať koniec dielu, ale vyzerá to... To je taká... to čo je taký pochod? Tu sú voľakí riadni villagerovia. Ty vole, tu mám aj mačky, tu mám dvojité dverce, všetko, čau. Mám plný inventár, ako tu máš stick. Tu máš takú riadnu dzedzinu. Nie vedľa tých nájazdníkov, akože tých oných. Poď mi tradenúť. Aha, tento netradí. Wow, okej. Ale mám tu stále strašné lagy. Toto mám ten darček, vlastne, ktorý som sa mal priniesť. Ako to má na mapke? Ale cení, že to majú. Mám čestu. To čo je? Diamondy, chleba, ty kokos. Fú, sugarcane, ten chcem cobblestone, nepotrebujem teraz, akože. Ja neviem, čo tu mám nahať, ja mám plný inventár. Dobre, nechcem kosť, sugarcane chcem, toto zjem, to mi uvoľní miesto hneď. Ty kokos, akože dobrú halu sme tu našli, chalani. Quiver, slot back, shift to research. Čo to je? Plus 1 experience point for every 10 blocks to the target hit by the shot. Papier potrebujem. Toto zjem. Chocolate coin, tak nezjem. Fú, ale akože cool. Ježiš, som sa ho zlakol. Ty kokos. OK, borci, akože borky, čatá a všetko. Ja by som tento diel skončil a na začiatku ďalšieho dielu sa pôjdeme pozrieť, akože poobjavovať túto dedinku, akože viacej trošku. Tu mám na chrbte. To je cool. Super, to je všetko. Pre tento diel, v ďalšom dielu na začiatku sa pôjdeme trošku popozerať do tejto dedinky, čo tu máme, čo tu nemáme. A pôjdeme možno dokončiť Tinkers, alebo pôjdeme možno raidnúť tam to, čo bolo vzadu. Každopádne uvidíme, čo sa tu bude ešte ďalej diať. Ja vám ďakujem, že sa pozrieť na toto krásne video, ktoré sa vám to páčilo. Nezapomínajte like, comment, subscribe a napíš mi, ktorý mod by si chcel vidieť v ďalšom videjku. Ja ti veľmi pekne ďakujem, aj sa pekne a čau.